10. 5, 4, 3, 2, 1, go! Takže 100, pravá 4, ľavá 4. 30, ľavá 4. Ľavá 1, pravá 1, 50. Pravá 1, ľavá 1, 50. Ľavá 3, 4 gumy. Ľavá 3, 4 gumy, 3, 4, 20. Ľavá 2, 3, 4. Ľavá 2, 3, 4. 2, 3, 4. Pravá 1, rež. Ľavá 3 gumy, 150. A ideš. Tam je bacha, ľavá 4 odboč, ľavá 4 odboč a 30, pravá 4. Pravá 4, ľavá 3 dlhá. Ľavá 3 dlhá, do pravej 3 dlhej, 200. 200, ľavá 3, 3, ľavá 3, 3 a 100. Ľavá 3, 3 a 100. A pravá 3, 2, 5, 5 dlhá. Pravá 3, 2, 5, 5 dlhá. 3, 2, 5, 5 a do ľavej 3. To je tá, pravá 5. Ešte zavre. 5, 5 dlhá a do ľavej 3. Do ľavej 3, 50, ľavá 6, ostaň von. Ľavá 6, ostaň von, bacha, ľavá 4 odboč. Ľavá 4 odboč. Ostaň von a ľavá 4 odboč, tak. A 20 pravá 4. Pravá 4 odboč. 150. Dobre. Ľavá 2, 3, 4 úzka gumy. 2, 3, 4 úzka. Ľavá 2, 3, 4 úzka gumy. A 50. 50 ľavá 4 bordel. Ľavá 4 bordel. Ľavá 4. Počkaj, zle si nasiel. Dobre. Do pravej 4. Do pravej 4 bordel a 100. Poď. 100. Ľavá 1 šoto. Do pravej 4, 5. Ľavá 1, do pravej 4, 5, 300. 300 bude. 300 cez horizont. A pravá 4, 5, no. 300 cez horizont. A 50. Pravá 3, 3. Pravá 3, 3. A 50, ľavá 4 odboč šoto. Pravá 3, 3. 50, ľavá 4 odboč šoto. Ľavá 4 odboč šoto, už to vidíš. Odboč šoto a 30, pravá 4, retarder. Pravá 4 do ľavej 6 odboč. Ľavá 6 bude, toto je 6, áno, zľava. Poď. A 100. Dobre. 100. Ľavá 2, 3, 3, 3. Ľavá 2, 3, 3, 3. Ľavá 2, 3, 3, 3 a 100. Ľavá 2, 3, 3, strašne dlhá a 100. A 100 bude pravá 4 odboč tunel. Pravá 4 tunel odboč. Dobre, tuj. Pravá 4. A poď. A ďalšia pravá 4. Odboč. A 20 ľavá 3. Ľavá 3 do pravej 3 krátkej. Ľavá 3. Dobre. Do pravej 3 krátkej. A 300. 300. A bacha pravá 4 bordel. Toto je pravá 4 bordel. Za ňou je 300. Pravá 4 bordel a 300. 300. A vyjde. 300 bude. Pravá 3 krátka. Pravá 3 krátka, 30, bacha, zmena, pravá 4, šoto úzka. Pravá 3 krátka, pravá 4, šoto úzka a pravá 6. Pravá 4, šoto úzka a pravá 6 odboč. Pravá 6 odboč, pravá 6 odboč. A 150. Ľavá 3, 3, 3, 3. Ľavá 3, 3, 3. A za ňou je 150 horizont. Poď, 150 horizont. A za ním je 100. Za horizontom je 100. Práva 3 odboč. Práva 3 odboč. Práva 3 odboč úzka a ľava 3 úzka. A ľava 3 úzka a 30. Práva 3 krátka. Práva 3 krátka, gumy ľava 4. 80 ľava 5. 80 ľava 5. Tam je ľava 5. Dobre, a za ňu je 50 cez ľavu 1.
50 cez ľavú 1. Poď 50, cez ľavú 1, ľava 4. Ľava 4. Poď, tu je 4. A 40, práva 3 krátka. Poď. Práva 3 krátka, 300. 300 cez pravú ľavú. 300 cez pravú ľavú. A ide stup, ľava 6, otoč. To poznáš. Ľava 6, otoč. A teraz tu doľava. A poď, dobre. A ideš 300 a retarder. Prava 5, ľava 5, prava 2. Retarder. Prava 5, ľava 5, prava 2. Ľava 5 a prava 2. A 50. 50, prava 3, 5, bacha. Prava 3, 5, bacha, odboč do pravej 5. 3, 5 a bacha, odboč do pravej 5. To je to, odboč tu. A odboč, čo to? A prava 3 krátka, čo to? Ľava 3 a 20. 20, ľava 2 a 7000. 7000. A bude bacha, ľava 4, odboč, tunel, bordel. Do tunela ideme. Dobre, ľava 4, áno. A za ňou je práva 4, práva 4. Práva 4 a 20. Práva 3 krátka, ľava 3 krátka. Práva 3, ľava 3, práva 3. Ľava a práva. A ideš 20, práva 4 úzka. Práva 4 úzka, ľava 4. Práva 4 a ľava 4. Ľava 4, poď, dobre, super, paráda. A 20, práva 6, otoč. 30, nevadí, dobre. 30, ľava 3 úzka. Ľava 3 úzka, šoto, práva 2. Práva 2, dobre. A 50, ľava 3 úzka, do ľavej 6, otoč. Tu je 6. Dobre. A do pravej 4, ľavej 4. Práva 4 a ľava 4. Poď, a 400, jedeš rovno. A práva 3, 400. Mám práva 3 reš. A práva 6, otoč. Práva 6, otoč. A 100. A cieľ. Finito, koniec.